OK, takže dobrý večer alebo dobrý deň všetkým. Vítam vás na dnešnom webinári a firemnom webinári spoločnosti Life Prosper. Moje meno je Juraj Mojžiš a som zakladateľom a majiteľom spoločnosti Life Prosper. No a samozrejme ďakujem, že ste si našli čas a pripojili ste sa ku komunite ľudí, ktorí chcú žiť zdravšie a dlhšie a zároveň si aktívne budovať jednoducho pasívny príjem. A tá vízia našej firmy Life Prosper, ktorá je, tak samozrejme zdravie je na prvom mieste. Pomáhame každému zistiť, čo jeho telo momentálne potrebuje. Vieme pozrieť rôzne systémy v tele, ako je detoxikačný systém, hormonálny systém, imunitný systém, gastrosystém. Takisto ďalšie dôležité veci, ako je strava, jedlo, zápaly v našom tele, spánok, mentálny, emočný stres, toxický spánok, vieme skontrolovať, dá sa povedať, orgány a samozrejme ďalšie veci ako vitamíny, minerály, stopové prvky a samozrejme spoločnosť Life Prosper ponúka takisto aj špecializované testy, ako sú testy zo suchej krvi. Našim unikátnym skenerom dokážeme jednoducho človeka oskenovať v priebehu 3, 4, maximálne 5 minút a zistiť jednoducho, čo sa deje v tom našom alebo jeho tele. Predstavte si, že už žiadne hádania. Ja som 19 rokov predával suplementy sieťovom marketingu. Samozrejme, bol to, dá sa povedať, pokus, niekedy omyl. Nevždy som vedel napríklad, čo moje telo potrebuje dnes. Na trhu je miliarda rôznych suplementov. Ale ako viete, ktorý suplement je najlepší? To je presne ten, my to už dneska vieme, ktorý potrebuje zrovna dnes naše telo. A našim cieľom nielen zbaviť vás nedostatkov, ale optimalizovať funkciu každého orgánu, tak aby ste mali viacej energie, lepší spánok a vyššiu obranný schopnosť. Moderné vedomie ukazuje, že prevencia a personalizovaný prístup predĺžuje život a znižuje riziko napríklad chronických ochorení. Chceme, aby ste sa nielen dožili jednoducho vysokého veku, ale žili v plnom zdraví. A samozrejme z ďalšej strany sme firma novodobého sieťového marketingu, a sieťový marketing ako katalizátor. Prečo sieťový marketing? Jak som už jednoducho povedal, každý, kto verí v našu víziu, má možnosť nielen pomáhať sebe a blízkym, ale aj budovať podnik s minimálnymi vstupnými nákladami. A preto milujem tento biznis. A samozrejme, ako funguje odmeňovanie, máme tu priamy predaj, okamžitý profit. Takisto môžete budovať tím, pasívny príjem z obchodu, z objemu obchodu vašeho tímu, špeciálne bonusy za dosiahnuté rôzne úrovne, líderské pozície. Nielenže meníte svoj život, ale meníte životy ľudí okolo vás a za to vás jednoducho odmenujeme. Ja som 19 rokov robil a budujem sieťový marketing, ale poviem tak, v žiadnej firme doteraz som nebudoval ten biznis jednoducho od srdca. A preto jednoducho som pripravil Life Prosper, aby ten biznis som mohol robiť od srdca. Mohol som pomôcť čo najviac ľudí a sa cítiť lepšie, mať viacej energie a čo najviac ľuďom pomáhať v dnešnej dobe zarobiť viacej peňazí jednoducho rýchlejšie. V Life Prosper sme presvedčení, že spojenie špičkovej technológie s overeným sieťovým modelom distribúcie vie úplne zmeniť spôsob, akým ľudia jednoducho pristupujú k zdraviu a k financiám. A poďme sa teraz pozrieť
a na naše najnovšie produkty a testovacie metódy, ktoré sme jednoducho pripravili. A pak jednoducho dám slovo našemu direktorovi Milanovi Putovi za chvíľu a pak jednoducho si povieme o ďalších novinkách a o ďalších veciach, ktoré sa jednoducho chystajú v priebehu pár dní. Tak, dámy a páni, kolegovia z Life Prosper, dnes jednoducho spúšťame dve revolučné novinky, ktoré jednoducho zmenia hru v sieťovom marketingu. A poďme sa na to pozrieť, o čom jednoducho ideme rozprávať, jaké produkty to sú. Takže predstavujeme vám expresný test z moču. Odoberiete vzorku moču na papierovej testovacej páske alebo takom stripse, za chvíľu o tom budete počuť a za pár sekúnd vidíte farebnú reakciu a jednoducho porovnáte oteň tej pásky s farebnou škálou a okamžite viete, ktorý alebo jak jednoducho suplementovať magnézium. A viete presne, na jakom leveli momentálne sa nachádzate. Druhý produkt, ktorý sme spustili, tak je to magnézium. Neviem, či môžem povedať plnespektrálne magnézium, za chvíľu o tom budete počuť. Je to špičkový, vysokostrebateľný horčík. Ideálny doplnok ako cross-sell bezprostredne po testovaní. A teraz si predstavte, ak 10 ľudí vo vašom týme otestuje 30 zákazníkov. Pretože v jednom balení tých testov z moču je 30 papierikov a môžete otestovať 30 krát samých seba alebo 30 vašich zákazníkov. Takže keď 10 ľudí otestuje a po 30 ľudí, to znamená, že bolo otestovaných 300 osôb. Vaša úloha od dnešného dňa je zorganizovať testovací deň, získať čo najviac ľudí na expresné testovanie, predstaviť magnézium každému otestovanému človeku a budujte svoj tím. Každý nový člen znamená širšiu sieť a vyššie jednoducho zárobky. Využite každú príležitosť. Fitness centra, kaviarne, eventy. Ukážte ľuďom silu okamžitej diagnostiky v priebehu pár sekúnd na papierovej páske a hodnotu personalizovaných riešení. Buďte pri tom, keď zažijú wow moment a objavia, čo pre nich znamená jednoducho magnézium. Ideme na to, spúšťame to dnes, momentálne už teraz máte vo svojom back office dostupný tieto obidva produkty, ale ešte sa nelogujte, pretože poďme ukázať trhu, čo znamená skutočná personalizovaná starostlivosť a sieťové príležitosti na absolútne najvyššej úrovni. Tak, ja by som teraz odozdal slovo našemu direktorovi, pán Milan Púta. Pozdravujem, Milan, pekný večer. A Milan by vám predstavil v krátkosti o teste z moču, takisto, ja blokujem mikrofón, pardon, a takisto o našom novom magnézium. Takže dávajte pozor, Milan, poprosím ťa trošku pomalšie, lebo máme tu preklad. Ja tiež na tom Dobře. Dobrý den, je mě slyšet? Jo, počuť ťa. Dobrý, dobrý. Povol mi ještě prosím tě Máš. sdílení. Tak, dobře, je to vidět? Super. Tak jo, dobrý den, já vás tady všechny zdravím. Já se pokusím samozřejmě co nejvíc ve stručnosti vám trošičku představit naše dva nové produkty. Pro mě je vždycky nejtěžší, aby to bylo samozřejmě co nejjednodušší, jak pro překlad, tak pro samozřejmě takovýto jednoduchý laický pochopení pro vás jako pro distributory. Když začneme všeobecně, vlastně co to je hořčík, nebo co to vlastně je magnézium. Tak hořčík je esenciální minerál,
který se podílí na více než 300 enzymatických reakcích, včetně syntézy ATP, což je adenosin trifosfát. Přibližně nějakých 60% hořčíků je vázáno v kostech a zbytek je distribuováno v měkkých tkáních a extracelulární tekutině. Hořčík jako takovej samozřejmě každý z vás zná. Proč je vlastně všeobecně důležitý pro nás? To je taková základní otázka, proč jsme vlastně my takový produkt udělali, nebo proč jsme se na něj všeobecně zaměřili. Tak všeobecně, co se týče všech studií i světových, má až 75% lidí celosvětově velký problém s hořčíkem. Hořčík jako takovej zabezpečuje nebo zajišťuje správnou nervosvalovou nebo nervosvalový přenos. Co to znamená? To znamená, že hořčík ovlivňuje signály mezi nervy a svaly. To znamená, že pomáhá předcházet křečím. To je základní informace, kterou si myslím, že zná tady úplně každý. Další informace, která je samozřejmě velice důležitá, je, že moduluje imunitní a zánětlivou odpověď. To znamená, že působí za prvé protizánětlivě a za druhé podporuje obranyschopnost, což je samozřejmě velice důležité. A jako poslední takový zajímavý aspekt je, že udržuje rovnováhu elektrolytů, jako je draslík, vápník a tak dále, což má samozřejmě příznivý vliv ať pro srdce, tak pro svalovou činnost jako takovou. Velký problém, který samozřejmě na trhu je, a proč jsme vlastně produkt Magnesium Balance přinesli, je z toho důvodu, že velká část výrobců celosvětově vyrábí například jednodruhový hořčík, což by až takový problém nebyl, ale velký problém nastává v tom, že když se začnete koukat na tom trhu jako takovým, tak velká část výrobců vyrábí ten hořčík a nepřidává tam vitamin B6 ani vitamin D3. To znamená, že ve své podstatě zmizí synergie a vstřebatelnost toho produktu, nebo nechci říct úplně, že zmizí, ale mnohonásobně se tím sníží ta vstřebatelnost, což samozřejmě my nechceme dopustit a pokud spouštíme nějaký nový produkt, tak první, co nás zajímá, je synergie, zajímá nás vstřebatelnost a zajímá nás ta celková účinnost. Náš hořčík jako takovej, my mu říkáme Magnesium Balance, jak řekl Juraj celkem dobře, takový širokospektrální hořčík, je to celkem správně, nevím jestli úplně biochemicky, ale blížíme se samozřejmě k tomu. Náš hořčík obsahuje 9 forem, jelikož tenhle seminář nechceme nějak úplně natahovat, tak určitě se potom na nějakém semináři zaměříme na jednotlivý rozklad všech těch jednotlivých forem, který tam máme. Ale když bych se dneska zastavil třeba u nějakých dvou, který by vás mohly zajímat a měly by být pro vás nějak jako přínosný, tak první z nich bych si třeba vybral, tady máme magnesium bisglycinát. To je organická forma magnézia, která má vysokou vstřebatelnost, dostává se snadno do těla a to díky tomu, že do toho těla, když se dostává, tak se navazuje na 2 molekuly aminokyseliny glycinu. Glycin tvoří v úvozovkách takové pomyslné kleště, které ten hořčík ochrání do té doby, než to doputuje do tenkého střeva. V těle se potom uvolní, podporuje efekt celého hořčíku. Pak máme další část, což je třeba například magnézium malát. Tam je vlastně kombinace kyseliny jablečný a hořčíku a právě díky té kyselině jablečné to přispívá tato forma magnézia k normální produkci buněčné energie, což je třeba právě zase ta ATP, neboli adenosin trifosfát. Kdo tady se trošku věnoval nějaké chemii, tak ví, že to je poslední fáze Krebsova cyklu, která je poměrně důležitá. A proto tady ten hořčík, nebo tento typ hořčíku je třeba velice důležitý užívat v ranních anebo dopoledních hodinách, což je poměrně důležité pro ten následný rozklad a účinnost toho hořčíku. Takže když bychom to shrnuli, tak máme tady vlastně 9 různých forem hořčíků, to znamená, je to velmi komplexní a funkčně vyvážený produkt. Je tady vitamin B6, který podporuje vstřebání hořčíků, samozřejmě podporuje i nervový systém. Dále tady máme vitamin D3, který taktéž podporuje využití hořčíků a vápníků. Samotný vitamin D3 také ještě působí samozřejmě na imunitní systém jako takový. Co je velice zajímavý u hořčíku jako takového, tak jak jsem říkal, nějakých 70 až 75% lidí všeobecně bohužel trpí deficitem hořčíku.
U našeho produktu Magnesium Balance by bylo schopné po nějakých 4 týdnech už vidět minimálně zvýšení o 25% z hlediska energie, o nějakých 20% z hlediska nějakého spánku, to znamená nějakého hlubokého spánku a tak dále. Takže už po těch 4 týdnech by ten uživatel, který užívá ten náš produkt, by měl vidět nějakou značnou změnu na tom těle, subjektivní a samozřejmě i potom měřitelnou, k čemuž se dostaneme. My vlastně se snažíme do nového backofficeu, který se připravuje, připravit nové studie, které vlastně si ten uživatel, ať už zákazník, anebo distributor může samozřejmě načíst, z čeho čerpáme nejenom my, ale z čeho zásadně potom můžete čerpat i vy. A další část, kterou my se chceme snažit nějakým způsobem pro vás trošku jako vytvořit, je takzvaný mind map, neboli myšlenková mapa, což je uvozovkách takové shrnutí všech našich produktů. To znamená, že budete mít například hořčík, postupně si rozklikáte ten náš hořčík, to znamená, uvidíte všechny formy toho hořčíku, které tam budou. Z jednoduchostí si zase rozkliknete například hořčík bezglycinát, nebo orotát, nebo malát a přečtete si v podstatě tu nejzákladnější definici, co to znamená, k čemu je to určené. Budete tam mít dávkování, budete tam mít délku užívání, budete tam mít uvozovkách z hlediska měření, to znamená, jak to měření, buď to na zajtu, nebo na nějakém močovém sedimentu, nebo na nějakém krevním rozboru, jak ten produkt k tomu spojit. A tahle myšlenková mapa pro vás bude fungovat částečně jako takový studijní materiál, ze kterého potom samozřejmě můžete čerpat. A pokud nebudete se chtít učit všechno do detailu, což ani my si nepamatujeme všechno nazpaměť, tak tohle to samozřejmě pro vás může být jako taková rychlá záchrana třeba u toho zákazníka, jak mu ukázat, co všechno v tom produktu je, aniž byste museli třeba číst ty naše delší třeba PDF, kde máte naprosto všechny informace, tak tady budete mít takovej bodový strukturální rozbor těch jednotlivých produktů, ať je to hořčík, ať to bude omega, ať to bude prebiotika a tak dále a tak dále. Tohle všechno vlastně bude postupně nahráno back officeu potom. Tak, když se dostáváme vlastně k tomu testu jako takovému, tak pro nás, nebo jako s Jurajem vždycky, když něco vymýšlíme, tak se snažíme, aby to bylo jednoduchý, hlavně pro nás. A když je to jednoduchý pro nás, tak věříme, že to bude samozřejmě jednoduchý potom následně i pro vás. To znamená, ať pro toho distributora, tak i pro toho zákazníka. My máme samozřejmě krevní testy, které taky jsou poměrně jednoduché, ale ten proces s tím krevním testem je trošičku náročnější, že ten uživatel musí vyplnit veškeré informace o sobě, musí to odeslat poštou třeba do laboratoře, ať už je to do Anglie, do Polska nebo kamkoliv, a čekáte například 2, 3, někdy 4 týdny na nějaký výsledek, tak u testu z hořčíku máte ten výsledek okamžitě. A okamžitě je kolem 2 sekund, což je obrovská výhoda. A za mě je to super a je to celkem dost validní. To znamená, proč užíváme ten test, nebo k čemu vlastně ten test bude. V tuhle chvíli spoustu z vás už má Zytoscanner, který samozřejmě udělá nějaký komplexní rozbor toho organismu, ale je určitá varianta, kdy ten Zyto systém nedokáže strukturálně a dobře měřit některé chemické nebo biochemické náležitosti, což je hořčík, což je do budoucna nějaký vitamin C, což je do budoucna nějaké další třeba vitamíny, které bychom byli schopni ještě validovat. To znamená, že pokud na tom Zytoscanneru už budete mít nějaký náznak k tomu, že ten uživatel má třeba problém s minerály, problém s vitamíny, tak můžete využít právě tady ten test z moči, který můžete ještě verifikovat, zda opravdu ten uživatel má málo hořčíku, nebo má přebytek hořčíku, anebo je naprosto v té normální fázi, v tom normal value, ve kterém by se měl pohybovat. Test z moči je rychlý, je dostupný, je snadný a je ideální i pro domácí použití, což je za mě úplná pecka. Tak, co se týče toho testu jako takového, tak co my jsme vlastně schopní tím testem odhalit, tak my jsme samozřejmě schopní odhalit buď to nedostatek, to znamená, že to tělo si šetří ten hořčík, anebo naopak, že tam máme nějaký přebytek toho hořčíku, anebo uvidíme nějakou střední hodnotu, to znamená, že jsme v nějakém normálu. Tady vlastně je to určeno jak pro ženy, tak je to určeno pro muže. Můžeme tím samozřejmě ověřovat i v moči dětí. Je to vlastně pro všechny skupiny uživatelů. V této části v tabulce, vlastně, kterou budete mít potom přiloženou jak napřímo v testovacích papírkách, tak to budete mít přiloženo taky v produktových materiálech, ke kterým se dostanete.
tak tam budete mít v rámci mez, do kterých můžete samozřejmě měřit. To znamená, je to jednorázový vzorek moči, není to nikoli 20-hodinový sběr moči, což je naprosto zase jiná metoda. Tohle to je jednorázový vzorek moči, měří se koncentrace hořčíku neboli v miligramech na litr. Ideální hladina hořčíku pro muže i pro ženy je kolem 20 mg na litr. To znamená, vám přijde domů 30 stripsů, což je 30 papírků, které budete mít v boxíku. Ten boxík otevřete, nejideálněji využijete ranní moč. Ideální je před tou močí samozřejmě nepít a nesuplementovat žádný hořčík, aby to nebylo ničím ovlivněný, aby to nebylo samozřejmě zkreslený ten test. Do té moči namočíte papírek po dobu 2 sekund. Ten papírek přiložíte potom samozřejmě ke stupnici, kterou budete mít přiloženou na krabičce a máte tam samozřejmě rozsah na té krabičce, který vám vlastně zobrazí, v jakém momentu se nachází váš hořčík v moči. To znamená, máte tady nízkou hladinu, máte tady hladinu, která je v pořádku, naprosto ideální hladinu a pak máte nějakou vysokou hladinu. Co to vlastně znamená? Znamená to ve své podstatě, když se budete nacházet v hladině 10, což je vlastně nízká hladina, tak z hlediska nějaké jednoduchosti můžeme říct, že tělo si šetří ten hořčík, protože ho má nedostatek v buňkách i ve tkáních. Čím to vlastně může být způsobeno, tak nejčastější způsob je, že ten uživatel nesuplementuje hořčík, nebo ten uživatel je vystaven velkému stresu, nebo samozřejmě třeba pije nějaké větší množství alkoholu, nebo větší množství kofeinu a tak dále, nebo používá nějaké třeba diuretika, nebo tam má právě nedostatek vitamínu D a vitamínu B6. Další část, kdy se to samozřejmě taky projevuje, může být právě propustnost střeva a nebo nějaké jiné střevní onemocnění typu celiákie, Crohnova onemocnění a tak dále. Pak můžeme mít samozřejmě větší množství, tady nález větší množství toho hořčíku, což znamená, že tělo vylučuje hořčík ve velkém množství, což může znamenat například přebytek toho hořčíku nebo nesprávné využití hořčíku buňkami kvůli nedostatku třeba vitamínu B6, anebo to může být samozřejmě nějaký potom problém s ledvinami a tak dále, což už je potom samozřejmě z hlediska medicíny, potom by se mělo konzultovat s nějakým lékařem. To znamená, ideální je, aby se ten uživatel, nebo ten váš zákazník, nebo vy sami nacházeli v hodnotách 15 až 25, což značí, že to tělo ho má dostatek a využívá ten hořčík ke všem způsobům správně. Tak, z hlediska toho testu právě tady potom budete mít přiloženo, co způsobuje, pokud máte nízkou hladinu, co může způsobit, pokud máte například vysokou hladinu. Takže samozřejmě potom si můžete dočíst všechny ty materiály, které budete mít například v vašem backofficeu, nebo je dostanete jako brožurku k jednotlivým produktům. Je tady vlastně otázka, jestli magnézium je bezpečný, tak ano, je to bezpečný. Naše produkty všechny jsou schválený HACCP, máme všechny potřebné certifikáty, které jsou potřebné k tomu, aby jsme magnézium mohli prodávat jako čistý doplněk stravy. Jestli ho samozřejmě můžou používat těhotné, tak těhotné ho můžou používat pouze po konzultaci s lékařem. Tam my samozřejmě nemůžeme doporučovat těhotným ani dětem, tam je to jenom na konzultaci s lékařem. A z hlediska nějakých měření, tak měření samozřejmě očekávám s tím, že každý by se chtěl testovat každý den z té moči. Není to dobré se testovat každý den, je dobrý samozřejmě suplementovat minimálně 2, klidně až 4 týdny ten hořčík a měřit se klidně jednou za ty 4 týdny, aby se ten hořčík samozřejmě dokázal postupně dosuplementovat do toho organismu. Není to samozřejmě špatný se měřit jednou týdně, ale nemusíte tam vidět okamžitě ten efekt, který byste očekávali samozřejmě. Je to vlastně stejné jako u toho Zytoscaneru. Taky není dobré se měřit každý den nebo několikrát denně, ten efekt se potom samozřejmě může velice rozlišovat. Tak, za mě to je asi všechno. Já zase předám slovo Jurajovi, až se bude blížit trošku takový větší event, tak se budeme snažit samozřejmě hořčík a jednotlivé produkty rozebrat více do detailů, ať v tom nemáte potom samozřejmě nějaký velký zmatek. Tak jo, mějte se hezky, užijte si večer. Já se Super, loučím. díky moc ešte raz, Milan, za super prezentáciu a som nesmierne nadšený, pretože magnézium, ktoré máme, tak užívam cez 1 rok a sám som ho testoval
asi možno no, viac ako teda rok. A sám som sa teda porovnával hladinu toho magnézia a dá sa povedať, že som bol úplne, že mi to magnézium chýbalo a ja myslím, že chýba tak minimálne 80% ľuďom na planéte Zem. Takže, jak si myslíte, že keď si dáte magnézium a za týždeň budete mať neskutočnú hladinu. Nie, ono tak nefunguje. A ja som meral aj profi, nechcem teraz zmeňovať ten tým, ale jeden z najlepších tímov vo českom futbale. Meral som hráčov, im všetkým jednoducho chýbalo magnézium a dá sa povedať, že ho každý boží deň teda mali alebo suplementovali. A samozrejme im chýbal, takisto chýbalo aj mne magnézium. A mne to trvalo 1,5 až 2 mesiace dodať jednoducho a prísť na ten level, kde som bol stále. Tu sú inak testy, stále jednoducho a som suplementoval, užíval som nejaké 2 kapsle, jo, to je ten papierik, ktorý jednoducho, ktorom sa meria. Až potom jednoducho, čo som robil, to dávkovanie som zvýšil. Jo. V tom našom produkte je 90 kapslí a normálne odporúčaná dávka je 1 až 3 tablety a ja som začal prvý mesiac, pokiaľ zistíte, že máte deficit, ja som užíval 6. Išiel som 2 ráno, 2 na obed, 2 večer. A už tak jednoducho teraz užívam 3 tablety denne, jo? Ale ten prvý mesiac, aby som sa dostal na nejakú tú hladinu, tak som to užíval 2, 2, 2. Ale sami budete to vidieť priamo na vašich výsledkoch. Poďme teda sa pozrieť na ďalší slajd, koľko stojí ten daný produkt. My sme to mali prichystané, všetko je na sklade, všetko je pripravené, marketingové materiály a tak ďalej, ale tento produkt bol pripravený na ten jeden z najväčších štartov, na najväčší pre-launch Life Prosper, ktorý bude 2.6. Jo? Niečo som vám povedal, niečo sa chystá a nebolo to v pláne, ale samozrejme, keďže to je na sklade, tak som povedal, OK, prečo nie? A do konca mesiaca, do 1.6. máte možnosť, nedá sa to kúpiť separátne, jo? Je to možnosť kúpiť len v balíku. To znamená, keď chcete jedno magnézium a 30 z tých stripsov, papierikov, teda jeden test z moču, tak ono to stojí 49,99 bez DPH pre zákazníka, pre distribútora. Cena je 39,99. A druhá možnosť, OK, ja viem, že pár ľudí mi písalo, Juraj, prinesie niekedy Life Prosper, magnézium. Hovorím, áno, my máme hodne veľa zákazníkov. My sme pripravili balík, ktorý je cenovo výhodnejší, ušetrite tam asi cez nejakých pár eur, nejakých 15 eur. Takže to využite. Je to 3-krát magnézium a 3-krát testy z moču. Cena pre zákazníka 134,9 eur bez DPH a 108,9 eur pre distribútora. Tiež cena bez DPH. Takže si tam prirátajte vašu lokálnu DPH vo vašej krajine. Prečo my nehovoríme DPH? Pretože by sme museli si rozpisovať, keďže Life Prosper je asi v 10 krajinách momentálne v Európe. Nie je to možné interpretovať pre každú krajinu v jednom webinári. A je to úžasné, pokiaľ chcete, odporúčam minimálne aspoň jedno magnézium a jeden test moču, pokiaľ to beriete biznisovo, alebo to chcete kúpiť rovno do rodiny, pre seba, pre manžela, pre manželku, pre deti, tak sa vám viacej oplatí ten triple a magnézium balance, kde sú 3 kusy, 3 toho a 3 toho. Jak ste si všimli, teda neviem, či všetci, ale všetky už naše produkty sú jednoducho v databáze na našom skeneri, takisto už aj s magnéziom, s tým najnovším produktom, ktorý sme spustili dnes. Máte to už v databáze. Samozrejme, my, pokiaľ posielame nové produkty, tak ono to trvá, je tam proces, nás kontroluje FDA, takisto potom ZAITO, a každý jeden náš suplement, ingrediencie sú testované, a dodať ten suplement do databázy nie je niekedy tak rýchlo, jak si myslíte, ale
Pokiaľ máte teda skaner, fyzický skener, tak jednoducho vypnite ten software, vypnite ho, reštartujte počítač, zapnite si vaše Wi-Fi, otvorte ten program zás a jednoducho on si natiahne tú najnovšiu databázu našich produktov. Máte tam všetky, takže pokiaľ dnes budete skenovať nejakého človeka, tak budem odporúčať aj magnézium. Tak, do konca mesiaca máme niekoľko promócií. Jak by som to zhrnul, troška to zväčším. Máme tam Omega Starter Pack, Starter Kit, kde sú dve omegy a jeden test zo suchej krvi. Normálna cena teraz. Jo, je tam balík 6 plus 2 a takisto melatonín. Takisto tam máte detox balík, normálna cena by stála 227 eur, keby ste chceli tie produkty kúpiť separátne. Normálne to je 182 eur. Takisto je tam super zľava na Absolute Hemp Premium Extract. Jak som vám povedal na začiatku, že tá cena prémium je fantastická, jo? To je 4000 mg, 40 rôznych kanabinoidov a terpénov v jednom produkte. Takže využite tieto možnosti, máte to už zdieľané na sociálnych sieťach, takisto to dostanete do e-mailu po skončení tohto webináru. No a samozrejme, čo tu máme? Máme tu Life Prosper Scanner, normálna cena 499, neviem, či ste si to všimli, ale cena teraz 399 eur do konca mesiaca, samozrejme cena bez DPH. My sme minulý víkend mali super event v Krakove, dokonca to bolo trojdňový, ľudia jednoducho, tí, ktorí používajú skener, tak sa tam spolu stretli a predávali si jednoducho skúsenosti o skenere, jak skenujú, čo tam vidia, jak čítajú tie reporty, takže bol to úžasný deň, v sobotu som tam bol už aj ja, tam sme robili jednoducho prezentáciu pre nových ľudí a takisto ten program pokračoval až v nedelu leadership tréningom. No a my budeme mať ďalší jednoducho event v Krakove, je to 14.6., začína to od 11. hodiny, končiť budeme o 6. No a bude to business meeting, takže ten meeting je hlavne zameraný pre nových ľudí. Ja si myslím, že možno už v priebehu zajtrajšieho dňa sa začnú online predávať lístky na tento event. Budem tam ja, samozrejme host, ale nezabudnite, my teraz vás nebudeme učiť na skenery, my jednoducho chceme a pozveme čo najviac hostí, aby čo najviac ľudí počulo jednoducho o Life Prosper, o príležitosti Life Prosper, ako jednoducho môže zmeniť ten váš svet. Tak, jaké novinky jednoducho teraz prídu? A čo sa bude jednoducho diať? Pretože to, že sme predstavili dneska magnézium, OK, malo to byť pripravené k 1.6., ale čo bude teraz nasledovať? 1.6. to zrátajú všetky provízie z tohto mesiaca, z 5. mesiaca 2025. Vyplatia sa okamžite provízie 1.6. a začne migrácia. My posledné mesiace a posledný rok sme takisto Milan, náš support team, sme jednoducho intenzívne každý deň, sobota, nedeľa pracovali na novej webovej stránke, na novom back office. Jo? Firma jednoducho investovala na nemalú čiastku peňazí a máme svoj systém, ktorý bude riadiť celú firmu. No a migrácia bude prebiehať hneď prvý deň. Takže pokiaľ vám nebude fungovať webová stránka alebo váš back office, je to spôsobené tým, že bude prebiehať migrácia. My očakávame, že migrácia by mala byť hotová v priebehu maximálne 2 až 3 dní. A pokiaľ potrebujete nejaké faktúry a tak ďalej, my evidujeme, budeme mať v histórii všetky faktúry. Pokiaľ chcete, tak si ich stiahnite teraz z vášho aktuálneho back officeu. No a čo budeme chystať? Chystáme ešte raz nový back office, ktorý bude úplne komplet profesionálny.
Budete sa môcť tam viacej zohľadniť. Bude to všetko primitívnejšie, jednoduchšie. Bude to prekladané do x jazykov hneď od začiatku. Vy sa hneď zorientujete, čo vám chýba, kde, koľko bodov na danú pozíciu. Nemusíte volať na support, pýtať sa, čo komu chýba. Budete tam vidieť, koľko bodov chýba a ľuďom vo vašom týme dosiahnuť tú a tú pozíciu. Bude tam priamo live chat, náš support, kde sa môžete opýtať všetky otázky, či už o produktoch, biznise a skenovaní a tak ďalej. Odpovieme vám do pár sekúnd. My takisto s novým backofficeom chystáme absolútne novú, profesionálnu, krásnu webovú stránku, prémiovú stránku, kde bude UX design. Neviem, či vám to niečo hovorí. Vygooglite si. Stránka bude jednoducho zdôrazňovať celú našu víziu, misiu firmy Life Prosper. No a je to tu, nechcem sa to prezradiť. Už teda s novou webovou stránkou, s celou migráciou príde skenovacia aplikácia, ľudia. To je absolútna šialenosť, keď som to videl. To, čo jednoducho sa tu stane na tom trhu, že budeme jednou prvých firiem, ktorá má skenovaciu aplikáciu, ktorá oskenuje vašu tvár, prietok krvi a oskenuje vaše oči a jednoducho vám dá odpoveď a dá vám ten samý report, ktorý vám dá jednoducho fyzický skener. To samé. Ja sa na to neskutočne teším. Dnes, OK, ľudia majú fyzický skener a fyzický skener potrebuje fyzicky toho človeka na tom skenovaní a aplikácia. Ja som dnes v Prahe a ja vás budem môcť oskenovať jedno, kde ste, či ste v Bratislave, v Banskej Bystrici, alebo ste v Krakove, alebo ste vo Frankfurte, alebo ste vo Viedni. Jednoducho z môjho telefónu, z mojej aplikácie vám pošlem jednoducho pozvánku a vy sa oskenujete z doma, zo svojho telefónu, cez svoju kameru do 30 sekúnd. Ľudia, toto absolútne zmení hru na trhu. Nie len sieťovom marketingu, to je malé slovo. Jo? Toto pôjde absolútne virálne. Jak sme sa doteraz hrali jednoducho na pieskovisku, tak už teraz to tak nie je, pretože Life Prosper skutočne bude jednou veľkých firiem a vy všetci, ktorí ste tu, tak ste na absolútne tom najväčšom začiatku toho prílanču ešte, ktorý jednoducho príde. My 2.6., 1.6. nebude fungovať webová stránka. Pozor, môžu vzniknúť rôzne problémy, jo? Technické a tak ďalej. Proste buďte ohľaduplní ku supportu. Sme ľudia. Aj tí technici sú tiež ľudia, ale urobíme všetko preto, aby jednoducho tá migrácia prešla absolútne hladko. Keď jednoducho sa budete prvýkrát logovať do vášho back office, sledujte ľudia e-maily, jo? Sledujte spamy. Už k 1.6., keď sa budete prvýkrát logovať. A prípadne napíšte nám na support, na WhatsApp. A keď sa budete prvýkrát logovať, tak budete musieť vyplniť a meno, priezvisko tam bude a vyplníte tam adresu, jo? Trvalého bydliska, adresu, poštolu. A my jednoducho si budeme validovať a budeme overovať ešte raz vaše adresy, tým zabezpečíme, aby neboli preklepy v adresách. Ľudia v starom aktuálnom systéme napísali rôzne adresy, preklepy, potom kuriér im nedoručil balík, alebo tam dali zlé telefónne číslo. Takže môžu sa stať jednoducho rôzne veci, OK? Ale dôležité je teda, že už za pár dní jednoducho budeme mať profesionálnu stránku, krásnu, profesionálny back office, skenovaciu aplikáciu. A ja myslím, že keď sa opýtate, že kedy je ten najlepší čas, tak ono to už je práve teraz, čo najviac ľuďom o tom jednoducho povedať. K prvému, počúvajte, tým, toto je to práve, k 1.6. jednoducho a Life Prosper prichádza presne tam, kam sme na začiatku si jednoducho stanovili, tie ciele. Dnes jednoducho štartujeme veľký prílev.
masívny kick-off, masívne jednoducho otvorenie a štart novej raketovej cesty. A nezabudnite, že našim raketovým motorom ste jednoducho vy. Váš hlas, vaša sieť, vaše nadšenie. Bez nových ľudí naše sny jednoducho nezlietnú. Bez nových ľudí vaše sny nevzlietnú. A od dnešného dňa je každý rozhovor, každý váš post, každá vaša pozvánka palivom pre Life Prosper, palivom pre vašu peňaženku. Toto je deň prvý skutočnej cesty Life Prosper. Potrebujeme každého z vás na palube. Hovorte o expresných testoch z moču a magnézii. Pozvite každý deň aspoň 3 nových ľudí. Každým božím dňom skontaktujte 3 ľudí, podielte sa o jednu osobnú úspechovú skúsenosť, zorganizujte, poviem, jedno sedenie, kde budete skenovať na skenery. Za chvíľu príde aplikácia na skenery, na testovanie z moču, na testovanie z krvi. Malé kroky urobia obrovský dopad. No a rozprudíme jednoducho ten pre-launch, vybudujeme hybnú silu a ukážeme svetu, ako sieť Life Prosper jednoducho mení víziu na realitu. A spolu dosiahneme naše ciele, redefinujeme zdravie, čo je skutočné zdravie. Ja myslím, že doteraz veľa ľudí a v sieťovom marketingu málo o tom vedia, čo je skutočné zdravie. My tu máme komplet od A do Z. Jo? Porovnanie pred, po, proof of evidence, jak sa to povie. Áno, tu som teraz, zlepším tie biomarkery a zlepšil som to s Life Prosper produktami. Nemusíte nikde ísť, nemusíte ísť do lekárne, aby ste jednoducho sa cítili lepšie. My jednoducho máme pre vás riešenie. A tie produkty, ktoré jednoducho sú, tak to je proste šialené. Ja môžem povedať. Neviem, koľko ľudí z vás už otestovalo všetky produkty. To magnézium, čo je špičkové, nedodáva neskutočnú energiu, ale my, každý jeden produkt, ktorý sme pripravili, urobili sme to pre vás, urobili sme to pre ľudí, aby ste cítili čo najväčší efekt, aby jednoducho to fungovalo, pretože pokiaľ produkty nebudú fungovať, ľudia sa nebudú ku nám vracať. My sme tie produkty urobili špičkovo, tie sú absolútne všetky prírodné, bez žiadnych konzervantov a skutočne je tam neskutočná sila. A my jednoducho dnes, že s jednou jedinou firmou, ktorá bude robiť komplet testovania od A do Z. A to sme si dali jednoducho také zadosť učinenie, aby sme jednoducho to tu bolo. Ja myslím, že za pár tých mesiacov, čo sme tu, pár týždňov, sme dokázali skutočne pripraviť toho dosť. Ja by som sa chcel poďakovať takisto Milanovi, našemu týmu, marketingovému týmu a celému supportu, ktorí jednoducho každým božím dňom pracujú. My pracujeme aj o 12:30 ráno, pracujeme aj soboty, aj nedele, aby sme jednoducho to pre vás priniesli. Nezabudnite, že magnézium a testy z moču už sú jednoducho dostupné vo vašom back office, takže využite to naplno. Držím všetkým palce a pokiaľ by bol ten najlepší deň začať pre mňa, tak to je dnes. Skutočne dnes, pamätajte, je taký deň prvý, ktorý takej skutočnej cesty, 1.6. Bude tá migrácia, 2.6. pripravte sa na veľký Zoom, kde vám predstavíme ďalšie funkcie toho back office, čo to všetko tam bude. Bude tam nejaká edukačná platforma a tak ďalej. Príďte tam a jednoducho vy, ktorí ste boli, dá sa povedať, neboli aktívni, staňte z mŕtvych. Už máme po Veľkej noci a poďte naplno do toho a využite ten čas pred tým najväčším prílančom, ktorý príde na začiatku leta. Krásny deň, pozdravujem teda všetkých, ďakujem za váš čas, ďakujem za super preklad Veronika a Mariuš, pretože to nie je nikdy jednoduché a vidíme sa na najbližších webinároch. Pekný večer.